Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel vo štvrtok 9. mája. Udalosti dnes vybral a komentoval Tomáš Gális. Ja som Lucia Haverlík. Dnes o tom, že Hlas vraj bojuje, o tom, že zatiaľ majú len malé ryby a tiež o tom, že koalícia sa chce baviť radšej o fiktívnej hrozbe, než o možnom zastrašovaní. Hľadáte efektivitu alebo inovatívny dizajn? Hybridný pohon alebo priaznivú cenu? Z Ford Kuga Hybrid si nemusíte vyberať. Môžete to mať všetko. Najbohatšiu sériovú výbavu v triede, skvelú cenu aj hybridné pohonné ústrojenstvo. Populárny model Ford Kuga Hybrid s 2,5-litrovým spaľovacím motorom spriahnutým s výkonným elektromotorom môže byť váš okamžite. A to už od 29 790 eur. Viac na Ford.sk. Pri nástupe štvrtej vlády Roberta Fica ešte nebolo úplne jasné, že sa jednou z jej hlavných tém stane kultúra. Ale akčná skupina v zložení Martina Šimkovičová, Lukáš Machala a Roman Michelko to dokázala. K problematike pritiahla toľko pozornosti, ako sa to naposledy podarilo ministrovi Ivanovi Hudecovi. Pozrime sa len na tri udalosti z posledných dní. Prvou je dotácia z rezervy predsedu vlády pre literárny týždenník, ktorý vydáva Spolok slovenských spisovateľov, v ktorého predstavenstve zhodou okolností pôsobí šéf kultúrneho výboru parlamentu Michelko. Periodikum nedostalo podporu z Fondu na podporu umenia pre nedostatočnú kvalitu a hrozil mu zánik. Nejde o to, že ide o periodikum, do ktorého prispievajú ľudia ako doktor Pavol Dinka či Miroslav Pius, ktorí svoj vrchol zažili práve za Hudeca, či český konšpiračný teoretik Petr Žantovský. Ak chce niekto žiť bars aj v literárnom skanzene a produkovať makulatúru, nemožno mu v tom brániť, ale podpora danej tlačoviny z rezervy premiéra je nieže neštandardná, ale nemá iné vysvetlenie než myšlienkovú a politickú blízkosť. V prípade literárneho týždenníka je premiér len neobmedzeným pánom svojej rezervy. To ministerka kultúry a šéf jej služobného úradu majú zrejme pocit, že sú pánmi kultúry ako takej. Ako informovali aktuality, Machala je nespokojný so Slovenským národným divadlom, pretože vraj provokuje a robí, citujeme, kvázi chartistické protivládne demonštrácie. A Šimkovičová si chce dokonca predvolať riaditeľa Mateja Drličku a herca Ľuboša Kostelného, ktorý na ňu vraj verbálne útočil počas predstavenia. Symptomatické je, že ministerka zjavne nevie, čo presne herec povedal. Tu si dovolíme malú radu. Skice sa dá do SND najlepšie dostať cez hraničný priechod Petržalka-Berg, potom po Einsteinovej a cez most Apollo na Pribinovu. Áno, je to tam, kde Eurovea. Sledovať ten pohovor by bolo rovnako zaujímavé, ako zistiť, čo Šimkovičová povie, keď sa dozvie, že v inscenácii Pes na ceste Kostelný nadáva publiku do v úvodzovkách duchovných bezdomovcov. Prevzal herec Ficov pojem vážne, alebo si z neho robí žarty? To bude musieť na koberčeku vysvetliť tiež. Ale poďme od komédie k dráme. Jej ďalšie dejstvo sa odohrávalo v parlamente, kde vraj Hlas bojuje za to, aby sa Fond na podporu umenia nestal úplne závislým od aktuálneho vedenia rezortu kultúry. Možno na tom niečo bude, keďže hlasovanie sa už dvakrát odložilo a aj poslanec Michelko priznáva, že časť koaličných poslancov má s úplným ovládnutím fondu problém a môže sa vyhrážať, že zákon v tejto podobe nepodporí. To by bol paradox a aj prekvapenie, keby sa tak stalo aj vďaka ex-ministerke Ľubici Lašákovej, proti ktorej kedysi protestovala veľká časť ľudí z kultúry. Keďže nejde o dlažbové kocky pred úradom vlády ani strašenie fiktívnou hrozbou pred prezidentskými voľbami, bezpečnostná rada sa zvolávať nebude, ale inak sú útorkové vyhrážky bombou, ktoré dostalo viac ako 1500 škôl a iné inštitúcie, vážnym problémom, trestným činom terorizmu, za ktorý môže páchateľovi hroziť až do života.
Ako vo svojom texte píše Veronika Follentová, podľa polície išlo skôr o kybernetický útok, než o reálnu hrozbu. Adresa odosielateľa mala ruskú koncovku, text bol nábožensky motivovaný a obsahoval výhrážky smrťou, no obsah správy a prepojenia na islám môžu byť len odvádzacou taktikou. Podľa policajného prezidenta Ľubomíra Soláka má vec, citujeme, nadslovenský rozmer. Autorkové hrozby majú veľa spoločných znakov s hrozbami z minulého týždňa. Jednou z verzií podľa neho je, že ide o rovnakú osobu alebo skupinu osôb. Solák tiež povedal, že na veci pracuje veľa ľudí a, opäť citujeme, do konca týždňa by sme sa mohli dopracovať k tomu, aby sme vedeli vyhodnotiť vážnosť týchto hrozieb. Stíhanie je vedené pre obzvlášť závažný zločin teroristického útoku a dozorovať ho bude prokurátor oddelenia závažnej kriminality generálnej prokuratúry. K veľkému útoku sa v priebehu dňa zjavne pridali aj iní ľudia, z ktorých dvaja na to už doplatili, respektíve na ňu ešte doplatia. Jedným z nich je 25-ročný muž z Myjavy, ktorý nahlásil bombu v priestoroch Mestského súdu Bratislava 3 a ktorý sa ku skutku aj priznal. Druhým je 14-ročný mladiství, ktorý poslal výhražný e-mail na školu v okrese Brezno. Toho vyšetrovateľ NAKA obvinil pre podozrenie zo spáchania trestného činu šírenia poplašnej správy. V prípade dokázania viny hrozí za tento čin trest vo výške 3 až 8 rokov. To, že má táto vládna garnitúra akési pomýlené vnímanie hrozieb, nedokazuje len čudnými kritériami pri zvolávaní bezpečnostnej rady či dlhodobou príchylnosťou k agresívnemu samodržaviu, ale aj najnovšou investigatívou pod predsedu Smeru. Kým pred pár rokmi sa zameral napríklad na diplomovku Moniky Tódovej, najnovšie objavil 15 rokov starý článok Michala Šimečku, ktorý vydáva za výzvu na farebnú revolúciu. Ideálne by bolo, keby sme sa takou hlúposťou vôbec nezaoberali. Žiaľ, postavenie spomínanej osoby v strane a parlamente nás núti napísať pár viet. Napríklad, že ak je odborný článok, ktorý k ničomu nevyzýval, ale opisoval skutočnosť, to najhoršie, čo sa dá na Šimečku vytiahnuť, je na tom predseda PS veľmi dobre. O dosť horšie sú na tom smerácki poslanci, ktorí už asi naozaj dosiahli dno a bez začervenania používajú výrazy na nerozoznanie od tých, ktoré sa točia v ich obľúbených médiách. Agent cudzích mocností, zahraničný kapitál, medzinárodná sieť mimovládok, Sorošov priateľ, zasahovanie do volieb spoza hraníc či globalistické majdany. Do dokonalosti chýbajú hádam len sprisahanecké centrum, ideovodiverzná centrála a štvavá vysielačka. Zatiaľ, čo táto v úvodzovkách hrozba dostala priestor aj na parlamentnej hodine otázok, kontrola z ministerstva spravodlivosti na najvyššom súde, ktorá môže byť skutočným zastrašovaním, nestála koaličníkom za reč. A tak opäť raz zabránili schváleniu programu ústavnoprávneho výboru. Kým Branislav Vančo z PS hovoril, že opoziční poslanci len chceli zistiť, či šlo zo strany ministerstva o šikanóznu kontrolu, Tibor Gašpar zo Smeru tvrdil, že treba počkať na výsledky kontroly a že výbor nemá vstupovať do kontrolných mechanizmov štátnych orgánov predčasne. Skrátka, neotravujte, tu sme v parlamente. Hľadáte efektivitu alebo inovatívny dizajn? Hybridný pohon alebo priaznivú cenu? Z Ford Kuga Hybrid si nemusíte vyberať. Môžete to mať všetko. Najbohatšiu sériovú výbavu v triede, skvelú cenu aj hybridné pohonné ústrojenstvo. Populárny model Ford Kuga Hybrid s 2,5-litrovým spaľovacím motorom spriahnutým s výkonným elektromotorom môže byť váš okamžite. A to už od 29 790 eur. Viac na Ford.sk. A teraz ešte správy jednou vetou. Parlament koaličnými hlasmi schválil nové výdavkové limity podľa európskych pravidiel. Vláda si od ich prijatia sľubuje, že Európska komisia Slovensku uvoľní štvrtú platbu z plánu obnovy vo výške zhruba 900 miliónov eur.
Prvé 4 milióny eur zo zbierky Munícia pre Ukrajinu pôjdu na 2692 kusov 122 mm delostreleckých granátov. Organizátorov zbierky bola skontrolovať polícia, ktorá zistila, že na tlačovke nemali delaborovanú muníciu, ale makety vytlačené na 3D tlačiarni. Nové ministerstvo cestovného ruchu bude sídliť v priestoroch patriacich J&T Real Estate. Vybralo si budovu skladu 7 na nábreží Dunaja v centre Bratislavy. Cenu za prenájom zatiaľ nezverejnilo. Pred správou Tatranského národného parku v stredu urobili protest proti prepúšťaniu aj proti neodborným a politickým zásahom do ochrany prírody. Dvaja manažéri z ochrany prírody už odmietli prepúšťanie, ktoré žiada Tomáš Taraba. Riaditeľa slovenského krasu minister odvolal. Zuzana Dolinková uviedla, že chce predstaviť projekt novej univerzitnej nemocnice v Bratislave budúci týždeň na výjazdovom rokovaní vlády v Handlovej. Opozičné strany koncom apríla upozornili na možnú zmenu lokality novej nemocnice z Rasoch do Ružinova. Šéf daniarov Jozef Kiš sa chce dohodnúť s dodávateľmi IT systémov na finančnej správe. Hoci majú za sebou korupčné kauzy, sťažoval sa napríklad, že nemá zmluvu o podpore informačného systému kontrolných známok, čo daniarom dodala firma Alexis, za ktorou v minulosti stál odsúdený podnikateľ Michal Suchoba. Zuzana Dolinková konštatovala, že splnomocnenec vlády pre prešetrenie pandémie Peter Kotlár nerozhoduje o pandemickej zmluve Svetovej zdravotníckej organizácie. Ako povedala, pán Kotlár tam, v Ženeve, za Slovensko nerozhoduje. Bol tam prvýkrát, bol tam situáciu navnímať a bol tam so zástupcami z Ministerstva zdravotníctva a zahraničných vecí. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Tomáš Gális. A na záver posledné slovo Braňa Bezáka. Podpredseda Blaha najnovšie vyrazil do útoku v úvodzovkách odhalením, že predseda PS Michal Šimečka svojim 15 rokov starým akademickým textom priznal, že chce farebnou revolúciou zvrhnúť vládu. Niekto v tom môže vidieť úbohý pokus poštekliť pred eurovoľbami sorošovský nerv svojich voličov. To tam nepochybne je. Ale ja v tom vidím snahu absolventa politológie v Banskej Bystrici pošpiniť akademickú prácu absolventa politológie na Oxforde. Ako keď líška v slávnej Ezopovej bajke povedala o hrozne, na ktoré nedosiahla. Kyslé je. Do počutia zajtra.